Je to tak, toto leto máme šťastne za sebou a šťastne hovorím preto, lebo bolo naozaj mimoriadne horúce. Sme radi, že sme ho v podstate prežili. A americké orgány, počúvajte, vyzvali kriminálnikov, aby sa nedopúšťali trestných činov, lebo v takých horúčavách nemôže polícia riadne pracovať. No jasné. Úžasné. No, sú spotení. No, sú spotení. Ale zažili sme aj letné búrky, aj dosť silné niektoré, ale nás, Bratislavčanov, sa to veľmi netýkalo. My sme sa veľmi nebáli, lebo však my máme ten stĺp obrovský, ten slovenský národný bleskozvod, či čo to je, máme pred parlamentom, takže my sme sa búrok nebáli. No, ale vrátim sa rozhodne ešte k tomu letu a k prázdninám. Zaspomínajú si pani Olga Feldeková. A páni Milan Lasica, Milan Kňažko a Boris Farkáš. Leto. No mňa tento bleskovod, ešte k tomu sa vrátim, potešil, pretože naozaj my potrebujeme atrakciu na Slovensku a viac, čím viac atrakcií. Teraz napríklad v Tatrách sa ide stavať rozhľadňa. A mnohí neprajníci hovoria, že vraj načo, lebo že z tých kopcov, že je vraj okolitých lepší výhľad. Ale my tie atrakcie potrebujeme a preto si myslím, že napríklad na dne Oravskej priehrady mali vybudovať bazén. A ešte teda, keď o tom lete mám hovoriť, tak ja o lete, som, o lete. O lete ja som prežila veľmi krásne leto. Ja som sa vrátila do detstva, lebo som dostala mumps. Tak ďalej. Tak ďaleko si bola. A ešte k tomu sa pridružil, mne tak strašne pískalo v plúcach, že som neustále dvíhala telefón. Som si myslela, že to Eňa sa nevie dovolať. Tak som nakoniec sa vybrala do Devinskej Novej Vsi, tam som ju navštívila a tak som si splnila aj svoju cestovateľskú vášeň cez toto leto. Takže leto bolo nádherné. Nie, ale ten stĺp naozaj je monument a teraz budú ľudia rozmýšľať celé roky, že kto tam nakoniec bude visieť. Čiže má perspektívu. Ja si kladiem otázku, aby niekto vybudoval niečo tak veľké, tak musí mať nejaký pocit, ako sa volá, že komplex, preto, že niečo musí mať strašne malinké. A čo? Ježiš Mária. No nie, niečo krátke, ale seriózne. Na leto máš spomínať. Ale to aj stožiar tu bol, no. Ja si myslím, že možno má krátku pamäť. No. Alebo krátkeho niečo proste musí tam byť. To sa totiž v prírode panuje rovnováha. Áno. A keď raz budujem niečo takéto monumentálne, to musí vyvážiť skrátka tú inú handicap miniatúru. Handicap nejaký. Áno.